Neznámi vandali počas posledného májového týždňa zničili časť oplotenia za radovými garážami medzi Bethlehemom a Kolárovou ulicou. Takýmto spôsobom si zrejme chceli skrátiť cestu na nedaleké ihrisko pri Športovej hale. Predbežne vyčíslená škoda nie je vysoká, predstavuje niekoľko desiatok eur. Vynaložené peniaze i úsilie vybudovať oplotenie, ktoré má plniť svoj účel, tak vychádzajú na zmar. Za tento skutok hrozí páchateľovi pokuta až do výšky 60 eur. Možno by sa tento čin nestal, ak by sme boli viac všímaví. Stále platí, že aj pri zistení prejavu vandalizmu, poškodzovania majetku či podozrení spáchania trestnej činnosti môžu občania nahlásiť túto skutočnosť mestskej polícii na anonimnú bezplatnú non-stop linku 159.